opäť čaute. Viete čo, veľa ľudí sa ma ešte pýta na takú jednu vec a tým je stály prevod. Stály prevod, či už zadného diferenciálu, alebo vlastne prevodovky všeobecne. Chodí mi napríklad do správ taká vec, že na, tu máš kód prevodovky, skús mi prosím ťa pozrieť, aký je tam stály prevod a podobne. Ja vám teraz ukážem, teda pokúsim sa vám ukázať, taký veľmi jednoduchý návod, aj keď budete mať auto na zdviháku, alebo podobne, ako ten stály prevod približne zistiť, dobre? Tuto, keď vidíte, tu je diferenciál, zadný. Tu máte, vlastne, z tejto strany máte vstup, z tejto strany, ako idú polo osy, máte výstupy. Stačí si zobrať buď kriedu, alebo fixku, to je jedno, a na to si spravíte dve značky. Jednu si spravíte tu, spolu zároveň, a druhú značku si spravíte asi približne nejako takto, aby ste to videli v rovine, áno? Následne potom vstupnou hriadelou, vlastne od kardánu, začnete točiť. Spravíte napríklad takto otáčku jednu. Vidíte? Jedna otáčka. Druhá otáčka. Tretia otáčka. Štvrtá otáčka. A tak vlastne točíte tým, počítate si samozrejme otáčky, až kým sa vám vlastne výstupná hriadeľ, to sú teda poloosy, nestretnú opäť na značkách. Takže napríklad môžete otočiť vstupnou hriadeľou presnem 4,1 krát, to už podľa oka vidíte, a viete, že stály prevod toho diferenciálu je 4,1. Keď napríklad otočíte s tou vstupnou hriadeľou tresnem 3,54, 3,5 krát, viete, že stály prevod je 3,54 a tak ďalej, a tak ďalej. To je všetko, čaute.